Bardejov vo mne vyvoláva zmiešané pocity. Na jednej strane je to moje rodné mesto, ku ktorému samozrejme pociťujem lokal patriotizmus. A myslím si, že sa nám tu býva dobré, že máme sa tu dobré aj my, dospelí, aj naše deti. Ale na druhej strane si myslím, že je stále dosť také zaspaté to mesto, také malo tolerantné. Nechce porozumieť možno veľa novým veciam a neprijíma ich. A byť možno iný v tomto meste je ťažké a preto ľudia odchádzajú, ak sú iní akokoľvek. Tiež mám také zmiešané pocity. Niekedy si poviem, že wow, super, že také mesto, že tu mám vlastne svojich blízkych, mám tu, myslím, vzťahy. To je také, čo keď sa povie možno mesto Bardejov, tak to ma tak napadne. Mám tu vlastne rodinu, ktorá je pre mňa veľmi dôležitá. A potom mám také stavy, že Pane Bože, že prečo sme tu prišli, že či sme to urobili akože také správne rozhodnutie. Že ešte po tých 3 rokov, keď sme sa presťahovali 3 alebo 4 roky, tak ešte vždy mám také akože, prídu na mňa také návaly, že či to je dobré ako keby rozhodnutie, že či tu chcem žiť, či toto je vlastne mesto, v ktorom chceme vychovať naše deti. Najväčšie pozitívum a zároveň prekliatie, podľa mňa je to, že tu každý každého pozná. Že keď chcem alebo potrebujem niekoho osloviť na niečo, proste niečo, potrebujem nejakú spoluprácu alebo potrebujem niečo nakresliť, navrhnúť, vytlačiť, postrihať, neviem, akokoľvek, tak proste vždy sa mám na koho obrátiť, ale stále sú to zároveň tí istí ľudia, hej. A zároveň pozitívum a negatívum je stále ďalšia vec, podľa mňa, že je tu veľa aktívnych ľudí, ale zároveň sa už podľa mňa minuli. Že každý, kto niečo chce robiť alebo má nejakého angažovaného ducha, tak už niečo robí. A myslím si, že sa už tu vymieňali ľudské zdroje, také dobrovoľnícke aj kreatívne a to je negatívum. Ja som chcela povedať, že gastro, že chýba mi tu gastro, že sa nemám kde ísť len tak ako keby najesť nejaké príjemné miesto. A tie služby a vlastne možno, že keď sa idem s rodinou prejsť večer po obede, tak nechcem ísť iba vždy na trojuholník pici, že by som chcela ísť aj na niečo iné. Asi ten výber akékoľvek oblasti, či možno vo vzdelávaní, nejakej kultúre, nejakých služieb, nejakých zaujímavých činností. Ale aj, keď hovorím možno, že to je také negatívum, a potom možno, že aj taká možno, neviem povedať to slovo, ale ako keby vnímanie ľudí, ako pohľady ľudí na isté veci. Na život možno, ale zároveň ako keby aj vidím také tie pozitíva v tom meste, veď preto sme sa tu vlastne presťahovali, že toto je moje ako keby rodné mesto a môj manžel nie je z Bardejova, ale my sme vedeli, že napríklad vo veľkom meste nechceme zostať celý život a že nechceme tam vychovať deti a že práve mesto Bardejov je mesto podľa mňa také že dobre pre rodinu. AVS vznikol z úplne prapríčiny asi pre vlastné potreby. A pretože sa nám narodili deti, pre ktoré sme mali nejakú víziu, že chceli by sme ich vzdelávať nejak modernejšie, ako je v Bardejove možné, ako bolo v Bardejove možné.
To bola taká prapríčina a potom s tým súvisela taká životná náhoda, že sa Denisa vrátila do Bardejova a tak to nejak zakloplo samo do seba. Že sme sa našli akože prvé dve, ktoré sme mali rovnakú tužbu. A ja z nejakého rodičovsko-organizačného hľadiska a ona z toho pedagogického hľadiska, že ona to chce a vie robiť inak. Tiež sme sa vlastne v takom období, keď sme sa tu vracali do Bardejova, tak ja som si ešte tak veľmi dávno povedala, že keby som nezostala v tej Bratislave, tak by som chcela možno si založiť raz svoju vlastnú školu a isto pre svoje vlastné deti a ponúknuť to aj ostatným deťom, lebo ak by som možno, že chcela iba svoje vlastné deti nejako vychovávať a vzdelávať, tak to môžem si ich zobrať domov a keďže mám aj na to ako keby vzdelanie a podmienky vytvorené, tak by som ich mohla doma takto vzdelávať. Ale chcela som vlastne ako keby aj ponúknuť Bardejovčanom a tomuto mestu takúto možnosť, takúto službu. A zároveň je to moja taká silná osobná skúsenosť v škole, kde som predtým učila. To bol taký zážitok a ja som si tak povedala, že ja som to zažila, že je to možné, tak prečo to proste neposunúť ďalej. A zároveň si uvedomujem, že to ma tak možno vedie životom, že veľa som dostala, a ako keby som to chcela proste. Ja mám možnosti, nejaké schopnosti, talenty, to ako keby posunúť ďalej možno teraz v mojej etape života. Keď sa niečo nezmení na systémovej úrovni a si to začne od vlády slovenskej, tak aj Bardejov asi sa ešte viacej zakonzervuje vlastne v tomto takom nejakom rozpoložení, v akom je a že keď sa nič nezlepší na nejakej systémovej úrovni, tak budú stále len nejaké také ostrovy aktivizmu alebo snahy niečo zmeniť, ale neviem, či budú dostatočne akoby silné na to, aby sa tu aj reálne zmenil ten život alebo premenil potenciál toho mesta, aký je, pokiaľ to bude stále len o jednotlivcoch alebo o malých skupinách. Tak ja som taká naivná možno a že mňa taká naivita vedie môjim životom a viackrát sa mi to tak aj ako keby vyplatilo. A verím na také dobro, ktoré sa tu ako keby deje a aj ho vidím a podľa mňa ho treba vidieť, lebo toho zlatu je proste celkovo aj vo svete, aj tejto krajine celkom už dosť. A to tak vyskakuje všade a potom má človek, možno keď sa aj pozrie médiá a nejaké správy, tak má taký pocit, že vlastne kde to žije. Ale ja sa veľmi teším, že ak niekto v Bardejove, tak je ako keby aktívny a niečo robí. Že ja to aj vnímam, aj neziskovky, aj občianske združenia, aj cirkev a nejaké kresťanské spoločenstva, aj aktívni Bardejovčania niektorí, že vlastne ako keby vidím, že chcú robiť a že sa tu niečo deje. Možno niekedy je málo o tom vidieť, počuť a človek má možno taký pocit, že sa tu potom nič nedeje. Ale niekedy ma chýta taká frustrácia, že skutočne sa tu nič nedeje, alebo že je to tu náročné možno to, že skrze tú školu je tu náročné niečo robiť. Hej, že necítim možno takú podporu, že ja sa teším, ak niekto niečo urobí, či to možno pozdieľam, alebo dám like, alebo proste pošlem nejak ako keby finančnú podporu danej nejakej aktivite, ale že ja ako keby vnímam, že nevidím takú podporu u ostatných ľudí, že keď tu niekto niečo robí. Možno skrze aj našu školu, že ja to tak vnímam, že keď sa pohybujem v tom AVESe, tak vnímam, že by som potrebovala viac, aby ľudia boli aj aktívnejší, aj viac ako keby sa šírila možno naša myšlienka. A zároveň si uvedomujem aj, že ja to hovorím aj tu v škole, že a myslím, že to platí na toto mesto aj, že ja hovorím deckám, že každý jeden z nás musí niečo urobiť, aby sme sa tu cítili dobre, aby sa nám tu dobre učilo. Tak to vnímam aj v našom meste, že ako si Bibi ty spomínala, že
sú tu takí ľudia, ale že tiež majú také ľudské zdroje, ktoré sú niekedy už také že sa už vyčerpávajú, možno pri niektorých ľudí, alebo že aj zdravie je krehká vec. A žijeme v rôznych ako keby etapách života sme, že niekedy môžeš viac, niekedy menej, keď máš možno aj rodinu. A to tak vnímam, že keby viac tí ľudia proste chceli niečo urobiť, že každý jeden je nejaký jednotlivec, tak si myslím, že by sa nám to oveľa lepšie žilo.